Kde bolo, tam bolo, za 7 horami a 7 dolami v krásnej Trnave žila raz jedna milá a príjemná pani menom Glória a jej manžel, bohatý a úspešný Estefan. Obidvaja veľmi a dlho túžili po dieťatku. Skúšali, no nedarilo sa. Až jedného krásneho dňa prišla Glória za Estefanom. Estefan! Áno, čo sa deje, moja drahá? Čakáme dieťa. To je výborné. Estefan a Glória sa tešili z radostnej noviny, celých 9 mesiacov zariadovali svoj obrovský palác pre ich dlho očakávané dieťa. Prišiel deň D a malý človek zazrel svetlo sveta. Pozri, aká je len krásna. Nádherná. A tie vlasy, ako ju len budeme volať? Šťastným manželom sa narodila krásna dcéra s ešte krajšími vlasmi. Obidvaja sa zhodli, že ju budú volať Zlatovláska. Roky ubiehali, dievčatko rástli dlhé krásne zlaté vlasy, pribúdali roky a z malej Zlatovlásky sa stala veľká slečna. Mami, kedy budem chodiť do školy? Už onedlho. O pár mesiacov Zlatovláska nastúpila na základnú školu a našla si veľa kamarátok. Avšak bol tam jeden háčik. Zlatovláska mohla chodiť iba do školy, nikam inam, tak si volávala kamarátky k sebe domov. Mami, oci, dnes k nám prídu moje spolužiačky, dobre? Ale samozrejme, miláčik. Pravda, že sluha vám prichystá poriadnu večeru. O 6:00 večer, keď si dievčatá urobili úlohy, všetky sa stretli u Zlatovlásky doma. Downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound. Staring blankly ahead, just making my way through the crowd. And I need you. Aha, tento je celkom pekný, ale nemá auto. Toho asi nechcem. Ukáž, ten vyzerá celkom fajn. A čo tento? Čo ja viem, ten má iba Škodu Fabiu. Ja chcem bohatša, krásneho, z BMW a s poriadnym domom. Babi, prestaňte, čo tak nejakého milého, dobrého, vtipného. Michelina nestihla ani dopovedať a v tom Zlatovláska vykrikla. Á, našla som ho. Oh yeah. A tak Zlatovláska pod nikom Zlatovláska našla svojho vysnívaného princa pod nikom princ Gerald a začali si spolu písať celé dni a celé noci. Veď bol predsa dokonalý, mal Mercedes, býval vo veľkej vile, chodil na poriadnu súkromnú školu a ešte k tomu bol svalnatý a krásny. Jedného dňa princ Gerald slúbil Zlatovláske, že si podľa fotografií, ktoré mu posielala na Facebooku, nájde ich vilu a zoberie ju von do prírody. Keďže Zlatovláska nikam nechodila, nápad sa jej veľmi páčil a keď nemala nikoho doma, rýchlo napísala princovi, nech si príde pre ňu. V jedno krásne popoludne sa pod oknami Zlatovláskinej izby ozval princ. Áno? Čauko, som konečne tu. Ani nevieš, aká som šťastná, že si prišiel, ale dosť dlho ti to trvalo. Prečo? Tá, však ja som z východu, trošku som sa zamotal, ale hlavne, že som už prišiel, nie? Samozrejme, ale všetky dvere sú zamknuté. Ako sa dostanem predsa preč? Počkaj, práve som dostal dobrý nápad. Čo to bolo? To asi nič, to je iba diviak. Ten nám neoblíži. Princ? Kde si? Ja ťa nevidím. Princ? Avšak Zlatovláska princa hľadala márne.
Ten mal svoju myseľ sústredenú len na ich vilu, ktorú sa chystal rýchlo vykradnúť, zatiaľ čo Zlatovláska zúfalo čupela uprostred húštiny. Podľa fotiek, ktoré mu Zlatovláska dennodenne posielala cez Facebook, sa princ vedel vo vile veľmi dobre orientovať. Rýchlo sa vyšplhal po rebríku a vošiel To sa bude dnu. dobre predávať na bazoši. Podvečer sa vrátili z práce Zlatovláskyni rodičia a ako prvé zamierili do jej izby. Kde je Zlatovláska? Zlatovláska je preč. Pre pána Jána, rýchlo, ideme ju hľadať. Dobre. Susedia, rýchlo. Glória Zlatovláska utekala a zmizla. kričala na Poďte celú nám pomôcť ulicu. hľadať. Sťa si išla hlasivky vykričať. Zatiaľ, čo Glória zháňala ľudí na pátranie po Zlatovláske, Estefan si všimol, že Zlatovláska nechala otvorený notebook, kde zazrel konverzáciu na internete s neznámym chlapíkom, ktorý mal nick Princ Gerald. A tam sa dočítal, že si dohadovali stretnutie v lese. A tak Estefan utekal do nedalekého lesa aj s manželkou Glóriou a s početnou skupinkou ich susedov, aby našli Zlatovlásku. Toto nešťastie však netrvalo dlho. Začuli ju jemným hláskom kričať o pomoc. Prosím, pomôžte mi niekto. Ja chcem ísť domov. Prosím. Ja chcem ísť domov. Asi som ju našiel. Oci. Zlatovláska, dcéra moja. Už je dobre, už si v bezpečí. A mi prosím ťa povedz, prečo si utekla z domu? Vieš, oci, strašne mi chýbal taký ten obyčajný život. Priatelia, kamaráti, všetky zvieratá, vlastne okrem holubov. A všetko mi tak chýbalo, čo ste mi zakazovali. Smutne odpovedala Zlatovláska. A tak sa rodičia dohodli, že Zlatovláska má pravdu a správne bude, keď sa o ňu nebudú toľko báť a nechajú ju spoznať aj okolitý svet tak, aby sa naučila sama rozlišovať tie dobré veci od zlých. Rovnako to funguje aj v prostredí internetu. Nie všetky virtuálne priateľstvá musia byť skutočné, pravdivé a úprimné. Z tejto zlej skúsenosti sa Zlatovláska poučila a vie, že nemôže veriť všetkému, čo je na internete a obzvlášť nemôže veriť ľuďom, ktorých nepozná a vedie s nimi konverzáciu prostredníctvom chatu, pretože nikdy nemôže vedieť, kto alebo čo sa na druhej strane skrýva.